Kanál Cestovateľ Maroš uvádza reportáž. Výlet Žilina. Milí diváci, ja vás vítam u mojej ďalšej reportáže s poradovým číslom 85. No a dneska sa po dlhej dobe pozrieme do ďalšieho krajského mesta na Slovensku. No a podľa toho, čo sa nachádza za mnou, už možno tušíte, o ktoré mesto sa jedná. Je to mesto Žilina, ktoré je vlastne takým centrom severozápadného Slovenska alebo Kysúc, Horného Považia. Toto mesto je aj nazývané, že Perla na Váhu, pretože sa nachádza na sútoku riek Váh, Kysúca a Rajčanka. No a tento hrad za mnou, to je Budatínsky hrad, ktorý v reportáži uvidíte, pretože ja už sa nachádzam v Žiline. Začiatok som sa rozhodol, že natočím tu, aby to bolo zaujímavejšie. No, Žilina. Je to veľké mesto. Podľa počtu obyvateľov štvrtým najväčším mestom na Slovensku, pretože má okolo 82 tisíc obyvateľov, približne trošku menej má tých 81 940 mi písalo, ale tak to sa furt mení, keď niekto zomrie alebo sa narodí, to je jedno. Tak nebude to dneska ľahké, bude to ťažké. Nachádza sa tu doslova dosť zaujímavostí, budov, pamiatok. Tak mi držte palce dneska a dúfam, že sa vám Žilina bude páčiť. Tak poďme na to. And as I continue, you know they're getting sweeter. So what can I do? I really beg you, my lord. To me, flirting is just like a sport. Anything fine, it's all good. Let me jump in, please sing in the trumpet. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. A little bit of Rita's all I need. A little bit of Tina's what I see. A little bit of Sandra in the sun. A little bit of Mary all night long. A little bit of Jessica, here I am. A little bit of you makes me your man. Mambo number five. Keď som na dne, to mi sadne,
Aktuálne sa nachádzame vo Vrútkach, no a týmto vlakom sme prišli. Pozrite sa na tento rýchlik, ktorý má len dva vozne. Pôvodne mal mať tri, ale to už je fakt chore, ako šetria. Dva vozne dajú na takýto vlak. No, za 10 minút nám príde rýchlik do Žiliny. No a čakanie na vlak sme si spríjemnili pobytom v tejto peknej hospode so starodávnymi železničnými zariadeniami, ako sú semafóry, železničné závory a iné prvky. Tak a už sa nachádzame v Žiline. Nakoniec sme sa v tých Vrútkach zdržali dlhšie, ako som myslel. Nestihli sme rýchlik, nestihli sme osobák, tak sme išli až 9.50. Tak ešte sme si tam dali pivo a tak. Tu už je náš vlak. No a my sa vyberáme do mestskej časti Budatín, kde sa nachádza Budatínsky zámok. Tak ideme tam. Akurát ideme popod železničnú trať. A práve prechádzame Kysuckou ulicou. Ešte stále prechádzame po Kysuckej ulici. No a tu môžete vidieť budovu Slovena. Je to vlastne prenájom nehnuteľnosti. Administratívna budova. Tuto je aj plagát. No a za Slovenou sa nachádza firma Adient Slovakia SRO OZ Žilina. No a to je výrobca autodielov. To je vlastne za touto budovou. Neviem, či tento komín k tomu patrí. A nie, to je Slovena tiež. Máte pohľad ešte. No a za chvíľku už prejdeme ponad hlavnú cestu do Čadce. A už bude vidno aj Budatínsky zámok. Už sme vyšli z podchodu ponad cestu, no a tu sa križujú cyklotrasy. Toto je vlastne taký malý parčík. Práve stojím na moste, ktorý je dosť frekventovaný. Tu máte pohľad na rieku Váh a na kúsok Žiliny. No a tu je hlavná cesta na Čadcu už. Dosť frekventovaná. A tam je Budatínsky zámok. Ale ten uvidíte lepšie až za malú chvíľu. Práve stojím pri ďalšom podchode. No a pri tomto podchode sa nachádza aj táto socha. Tu máte aj tabuľu. Je to socha Jozefovi Miloslavovi Hurbanovi, ktorú dal postaviť ešte bývalý primátor Žiliny Ján Slota, ktorého vraj za to veľmi skritizovali, ale mne sa tá socha úprimne páči. A Ján Slota, primátor mesta Žilina, 2006 rok, to už dosť staré. Ale je to pekné, podľa mňa sa to sem hodí. No a týmto podchodom už ideme tomuto krásnemu zámku.
Už sa nachádzame hneď vedľa Budatínskeho zámku. A ešte som sa rozhodol, že vám ukážem stav modernizácie uzla Žilina. Tuto je časť pri Budatíne. Jedna kola je zbombardovaná, druhá je zatiaľ stará, ale už má nové trakčné vedenie. Ale postupujú, to je dôležité. Tam sú už nové kolaje v pozadí, kde končí tráva. Ale aj tu postavia nové potom. Neviem kedy. Ale aj na to raz príde. No a ideme do areálu. No a tu je to. Konečne unikátny Budatínsky hrad alebo zámok. Neviem, na mape je napísané hrad. No a tento Budatínsky hrad sa nachádza na sútoku riek Váha Kysuca. No a táto pamiatka s najstaršími zachovanými časťami 14. storočia. Je to pamiatka, ale písomne je doložená už v 13. storočí. Takže poriadne staré. Jen trošku ďalej, nech mať lepší pohľad. Sama ďatelina. Tak, tu ho máte. Nádherný. Tu vedľa je aj malý kostolík. A park. No a vedľa Budatínskeho hradu sa nachádza ešte takýto starý strom. No a je to platan javor listy. Tuto je pri ňom aj tabula, tak vám to ukážem. Tuto je. Fú, 270 rokov, to je riadne veľa. Tuto máte druhú stranu Budatínskeho hradu. Áno, mal som pravdu, nie je to kostolík, ale je to kaponka, v ktorej sa nachádza expozícia. A ešte som zabudol, že sa tu nachádza aj Považské múzeum, taktiež aj s expozíciou. A do kaponky je bezplatný vstup. No už keď sa nachádzame v tom Budatínskom hrade, prečo si nesadnúť aj do bufetu v Budatínskom hrade? Áno, sadli sme si na kofolu. Tuto sa nachádza taká reštika, menšia. Tu sedíme aktuálne. No tu už je, tu je ešte nejaká pamätná tabula, tak preto vlastne robím toto video. Tu ju máte. No a po kofolke pokračujeme ďalej v prehliadke mesta. Tak už sme dopili a od Budatínskeho hradu sa posunieme k sútoku riek Váh a Kysuca. A pojedeme skrz celý Budatínsky park. Tuto akurát pília suché konáre. Tu hore vidno pilníkov. No, už padá. A to bol malý kúsok. Aha, teraz. V lade sa zasekol. Tam hore lezie. Dobre, stačilo. A tuto už bude ten sútok. Za chvíľku. Aha, ale tu je ešte nejaký topol, čierny.
No a teraz bolo počuť. Keď odídem, tak to najlepšie musí byť. Tuto je topol, no. Krásny. Tak predsa len vám ešte jeden strom ukážem. Tu je lipa veľkolistá. Najmohutnejšia, najstaršia drevina v parku. Obvod kmeňa 620 cm. Hú, jej vek sa odhaduje na 350 rokov. Túto lipu som mal aj zaznačenú v Google mapách. Bola tam zobrazená. Ukážem vám ju ešte trošku ďalej. Vyčkajte chvíľku. Dobre, dajme tomu. Tu je tá lipa. Nádherný strom, fakt krásny. Aj celý tento park. Určite sa má táto časť mesta čím píšiť. Aká náhoda, čo? No, tak my už sa nachádzame na sútoku riek Váh a Kysuca. Tuto vidíte Váh. A tuto na pravej strane sa do ňoho vlieva rieka Kysuca. Dneska tu nevidno ani kačky, ani kačice, nič. Káčerov. Lebo občas sme videli, keď sme boli v Žiline. V pozadí vidno aj domy, tam je stále časť Budatín. Tu je nejaká veža a stromy. Od sútoku riek sme sa presunuli na ulicu Horná a tu predo mnou môžete vidieť takúto malú kaplnku, ktorá nebola jediným cieľom, prečo sme sem išli. Druhý cieľ bol práve tento. Krásny výhľad stadiaľto. Dosť veľa vidno zo Žiliny, tak tuto. Tuto je Budatín. Vpravo opäť Budatínsky hrad. Tam v pozadí aj strážov. Tuto na kopci je sídlisko Hájik. Tam vzadu v pozadí. Au. Niečo ma chcelo pichnúť, pardon. Je tu teraz veľa hmyzu. No a tam sú ďalšie budovy. OK. A pokračujeme. Stále pokračujeme po ulici Horná. A tu predo mnou sa nachádza celkom nový kostol svätého Jozefa Robotníka. Vyzerá, že je nový, no. Tuto vnútri vidno aj farebné sklo. Hej, je nový. Aj socha. OK, aktuálne to máme namierené na cintorín, pretože otco chce upraviť trošku hrob, pozrieť, že ako je stave. Máme tu pochovanú časť rodiny, tak aj preto vlastne poznám Žilinu, lebo sme sem často chodili. Ale viac vám nepoviem, proste ideme na cintorín. A bodka. Tak a už sa nachádzame na tom cintoríne, ktorý sa nachádza na konci Budatína. Tam už v podstate nič nie je. Žiadne domy. Tuto je cintorín. Chvíľku sa tu zdržíme a potom už pôjdeme smer námestie, kde sa nachádza väčšina zaujímavostí, ktoré sú v Žiline. Ale ešte sú aj nejaké iné, ktoré dnes bohužiaľ neprejdeme.
pretože sú ďaleko. Napríklad lesopark majú tu pekný aj s výhliadkou. Ale nedaleko Budatína sa nachádza výhliadka. Počkajte, hneď zistím, ako sa volá. Je to výhliadková veža na Dubni. Na tej som už dávnejšie bol, tak ak nájdem tie fotky, tak vám ich priložím, alebo nejaké z internetu. Tak dúfam, že ich nájdem, tak tu ich máte. A z Buratina sme sa presunuli naspäť do centra mesta. Aktuálne stojím pred týmto remeselníckym domom. No a tu začína park SMP, za ktorým sa nachádza už námestie Andreja Hlinku, ktoré uvidíte za chvíľku. Tu máte ešte jeden pohľad na park. No a už ideme na námestie. Práve sa pozeráte na sochu Andreja Hlinku. A to znamená, že sa už nachádzame na námestí Andreja Hlinku. Tuto je ešte fontánka. No a za touto sochou sa v pozadí nachádza secesná budova Považskej galérie so stavou expozíciou Vincenta Hložníka. Idem ďalej, aby ste to lepšie videli. No je tam veľa stromov, ale tak vidíte aspoň kúsok z toho. Tuto môžete vidieť v pozadí. Počkajte. Tu môžete vidieť gotický kostol Najsvätejšej Trojice. No a je to katedrálny chrám žilinského biskupa. A vedľa kostola sa nachádza ešte Burianová veža, z ktorej je pekný výhľad na okolie. Ale asi je to platené. Ale neviem, ešte som tam nebol v tejto veži. Tu vedľa sa nachádza ešte mestské divadlo. Tu je nápis Žilina, tu je fontána. Tam je súsoč, tam ešte pod kostolom je súsošie Cyrila a Metoda. No je tu toho veľa, zle sa to opisuje. Tu sú ešte ďalšie budovy. Obchodný dom Miráž. A pokračujeme ďalej. Tu máte ešte pohľad z opačnej strany na kostol a Burianovú vežu. No a z námestia Hlinku sme sa presunuli na druhé námestie. Toto je Mariánske námestie. To je trošku menšie ako to prvé. Tuto sa pozeráte na kostol obrátenia svätého Pavla.
To sú ďalšie historické budovy. Toto je starý autobus. Toto je socha nepoškvrnenej Panny Márie. A mnoho ďalších budov. Tu je fontána. Tu je studňa, na ktorej sú samé zámky. Podobné aj v Košiciach na moste, keď idete zo stanice smerom na námestie. Tu je nejaká reštaurácia. No a tu je radnica. A do Tretice sme sa z Mariánskeho námestia presunuli na Františkánske. Tuto je ešte kostol svätej Barbory. Velikánsky. A tu máte námestie. Je to malé námestie. Ale tak celkom pekné. A tu je aký výhľad na kopce v pozadí. Krásny výhľad na hory. Dobre, a pokračujeme. Pri tomto námestí sa nachádza ešte aj budova finančného paláca. To je táto budova, v ktorej momentálne sídli Prima banka Slovensko. No a ideme ešte ďalej po tejto ulici, pretože sa tam ešte nachádzajú nejaké zaujímavosti. Tak ideme. Tuto sa pozriete na neologickú synagógu alebo aj novú synagógu. No a vedľa nej sa nachádza ešte banka Žilina. Je tu viacero historických budov, aj tuto je Žilinská univerzita, fakulta prírodných vied. No a od Františkánskeho námestia sme sa presunuli naspäť na námestie Andreja Hlinku, to je tuto podobnou. Tu predo mnou je akurát súsošie Cyrila a Metoda. Dole je fontána. Taký parčík, by som to nazval toto. Také to není park. Tu je výhľad na divadlo. A celkovo je pekný výhľad stadiaľto. V pozadí vidno aj tú vyhliadkovú vežu na Dubni. Tak vám to priblížim, aj keď to asi nebude veľmi vidno. Sakra, sa mi to rozmazalo. No. Veľa ste asi toho nevideli. To je smola. Už sa nachádzame naspäť na stanici a tu môžete vidieť vestibul stanice.
No a tu máte kolajisko stanice Žilina. Tu je smer Bratislava a Žilina, teda Čadca. A tu je smer Košice. A tu už prichádza náš vlak do Vrútok. Tak, čo už mám robiť, milí diváci? A máme tu koniec mojej ďalšej reportáže. Už 5. v mojom letnom albume a celkovo 85. ktoré sme prešli mesto Žilina. Sa vám dúfam páčilo. Všetci to musíte poznať. Žilina, to je jedno z najväčších miest na Slovensku. Aj jedno z najznámejších. Tak dúfam, že to pre vás nebolo nič nové. Ale keď tak ste videli možno nejaké nové veci, alebo ste sa niečo nové dozvedeli, videli ste možno nové pamiatky, budovy, ja neviem, ale celkovo Žilina pre vás tam nová nebola, lebo pre mňa nie, už som tam bol minimálne 100-krát. Tak som aj rád, že mám Žilinu za sebou, lebo už som tam bol veľakrát a točiť to, ako som vraval, nechce sa mi točiť mesta, ktorých som bol veľmi veľakrát. Ale aj tak to bol príjemný pobyt, aj keď to nebolo nič nové. Tak, čo by som ešte povedal, že ja držím hlavne palce všetkým Žilinčanom, keďže teraz modernizujú ten uzol Žilina, železničný, tak dúfajme, že nová železnica vám prinesie nový impuls do mesta, zrýchli sa vám doprava, nebude tam taký hukot z vlakov, takže fakt dúfajme, že to prinesie ten účinok, aký to má mať. No a takisto dúfam, že vám budú dobre slúžiť aj nové cesty, ktoré stavajú, lebo ponad trať pôjde potom nová ulica a ešte aj nejaké ďalšie cesty by sa mali prerábať alebo opravovať. Tak dúfajme, že ten projekt prinesie tomuto mestu nový impuls a aj nejaké ďalšie veci výhodné pre mesto. No dobre, tak to už by bol koniec reportáže. Ak sa vám dnešná reportáž páčila, dávajte lajky, komenty a určite odbery. No a my sa vidíme zase onedlho. Tak zatiaľ sa majte a čaute.